Ahoj, volám sa Petra Eller, som creepy a fantazačka. V tomto videu ti chcem porozprávať najdôležitejší príbeh svojho života. Často, keď sa povie najdôležitejší príbeh môjho života, tak si mnohí ľudia predstavia, že ide o diagnostiku špinálnej svalovej atrofie, čo je moje postihnutie. Nie, vôbec to nie je tak. Druhá skupina ľudí si potom zvykne myslieť, že ide o to, ako ma začali liečiť. To by som považovala za druhý najdôležitejší príbeh môjho života, ale ani ten príbeh by nemal zmysel bez toho, čo ti porozprávam teraz. Pointou tohto najdôležitejšieho príbehu môjho života totiž nie je dôvod, vďaka čomu žijem, ale z akého dôvodu chcem žiť. Nie vždy som chcela žiť. Už od momentu mojej diagnostiky, približne keď som mala 1 rok, lekári ma posielali do ústavu. Hovorili mojej mame, že je zbytočné, aby sa o mňa starala, pretože z takého človeka, ktorý má špinálnu svalovú atrofiu, nikdy nič nebude mať v nejakom zmysle dobrý, plnohodnotný život, ktorý by stal vôbec za žlienku či za medziľudský vzťah. Áno, reálne toto matka jednoročného batulaťa povedali do očí. Moji lekári sa vždy sústredili na to, čo pre mňa nikdy nebude možné. Namiesto toho, aby hľadali pre mňa možnosti, tak ako si myslím, že lekári majú robiť, že majú liečiť tých ľudí po každej stránke. Potom učitelia, ktorí mi hovorili, že sa zbytočne budem učiť, pretože zo mňa nikdy nič nebude. Je zbytočné vynakladať energiu na to, aby som mala akékoľvek vedomosti, zručnosti, považovali vlastne za ich zbytočný čas, aby oni učili mňa. Česť jednej jedinej výnimke na základnej škole a zopár výnimkám na strednej. Takisto moji rovesníci mi neváhali do očí povedať, že nie som dosť dobrá na to, aby som bola kohokoľvek kamarátkou. Ľudia vrátane rodinných príslušníkov mi opakovali to, že som nechutná, som zbytočná, som na obtiaž. Počas editovania som sa rozhodla, že poviem konkrétne, čo sa stalo. Takže napríklad dvaja rôzne rodiny príslušníci povedali buď predo mnou, alebo iba mojim rodičom, keď som bojovala o život v nemocnici so zápalom plúc, alebo potom, ako som sa vyliečila so zápalom plúc, že by bolo pre všetkých lepšie, aby som konečne zomrela. Takže zároveň, ak si rozmýšľal nad tým, prečo som si zmenila priezvisko, tak toto je iba jeden z mnohých dôvodov, ktoré mi táto rodina dala na to, aby som už naďalej nepoužívala ich meno a prečo môj život pokračoval nasledovne. Takéto slova prevládali v mojom živote. Áno, musím uznať, že existovali v každej oblasti výnimky, ktoré vyzdvihovali moje talenty, schopnosti, dobré vlastnosti, ale zároveň boli také vzácne, že som samozrejme uverila tej drvivej väčšine. Tu ti ukazujem fotku z môjho detstva. Toto som si myslela, že je maximálny možný úsmev. To nie je preto, že by som mala na toľko ochabnuté líca a tvár, že by som sa nedokázala usmievať, ale reálne som nebola schopná väčšieho úsmevu kvôli svojej aktuálnej psychike. Vyzerám ako vnúčka toho mímu Hide the Pain Heroes. Ako si som v týchto časoch začala žiť absolútne na autopilota, nič ma nebavilo, nič ma nenaplňalo. Mám pocit, že som nič a niekoho nemala ani tak veľmi skutočne rada. Pozerala som YouTube videa len za to, aby som niečo pozerala. Hrala som online hry len na to, aby mi tá hra povedala, že mám nejaký cieľ, choď tam, urob to, je to úplne jednoduché, čiže to dokáže každý, čiže aj ty. A zároveň, aby som mala nejaký kontakt, na ktorom natoľko nezáležalo, že ma tí ľudia často ani nepoznali po mene a ten kontakt sa zrušil v tom momente, keď som sa odhlásila z tej hry a často som sa aj
nevrátila, pretože som nemala dôvod sa vrátiť. Existovala som v prítomnosti ľudí len preto, aby som sa mohla tváriť, že som súčasťou spoločnosti, pričom ma tá istá spoločnosť často vylúčovala a bola na mňa príšerná, ale ja som nepoznala nejaký iný druh v úvodzovkách priateľstva, čiže mi to nepripadalo zvláštne. A medzi týmto všetkým som v 14 rokoch úplne stratila chuť žiť. A nebolo to len také, že avantgárd zavitevá, ako to radi hovoria všetci na internete. V týchto časoch bolo to až také vážne, že som hľadala, googlila spôsoby, ako by bolo možné prísť o život bez toho, aby sa mi hýbali ruky. Využívala som všetku tú svoju pestru kreativitu na to, aby som vymýšľala spôsoby, ako to vykonať, pretože Google mi neporadil. A chcem veľmi silno podotknúť, že to nebolo preto, že mi ochabovalo celé telo, že som strácala kontrolu nad svojimi plúcami, prehmotaním, končatinami. Bolo to preto, že ľudia sa takto na základe môjho postihnutia ku mne správali. Ale mala som to šťastie, že som bola ochrnutá. A to znamenalo, že som vďaka svojmu postihnutiu ten spôsob nenašla a za každým neúspešným hľadaním som dostala akoby ďalšiu šancu nájsť niečo dobré v živote. Zároveň bez toho, aby som si to uvedomovala, som akoby podvedome hľadala niečo, čo ma od tejto voľby odradí. Snažila som sa aj akoby bez duše zaujímať o všetko naokolo, doslova o čokoľvek. Zaujímala som sa o každý predmet. V škole registrovala som sa na každý možný web, každé fórum o veciach, o ktorých som aj nič nevedela. Väčšinou som síce rovnako rýchlo odchádzala, pretože som zistila, že nemám rada tú komunitu, nemám rada to, ako sa tí ľudia správajú, prípadne nemám rada tú činnosť. A počas tohto blúdenia som natrafila na istú prehliadačovú hru alebo taký zaujímavý web. Naskôr v tomto videu nepoviem konkrétne, ako sa tá hra volá, alebo určité charakterové rysy, podľa ktorých by bola ľahko rozpoznateľná, prípadne vyhľadateľná, pretože len stále pôsobím a je to moje bezpečné miesto, čiže ak sa rozhodneš to nejakým veľmi stalkerským spôsobom ísť hľadať a nájsť ma tam a obťažovať, tak si veľmi divný a choď dopredu. Ale pointa tohto internetového projektu je v tom, že ľudia sú rozdelení do skupín a získavajú moc kreativitou. Podľa zadania teda píšu príbehy, vlastne kreslia či už rukami alebo na počítači, fotografujú a tak ďalej a tak ďalej. Po roku sa tie vody zhrnú a vyhlásia sa víťazí. Nikdy nezabudnem na ten pocit, keď som začala písať svoj prvý príbeh. Ako by som napriek svojim ochabnutým plúcam sa konečne poprvýkrát v živote nadýchla, alebo mi to pripomínalo hlavu v horúčke, na ktorú som dostala tie správne lieky a obklad a uľavil sa mi. Bolo mi jedno, že ten príbeh bol absolútne odpadný. Bolo to asi na takej úrovni ako vyjadrenia kapitána Danka a ako by takisto kapitán Danko povedal: Ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Absolútne som sa zamilovala. Predstav si 14-15 ročné diecko, ktoré preody hralo zaklinača, tedy na základe kníh, ktoré ja milujem. A počas toho, ako som práve porazila bossa a zbierala si odmeny, som si pomyslela, že vieš čo, ja by som radšej išla písať. Takisto, keď sme boli napríklad na dovolenke pri mori na mojom úplne najobľúbenejšom mieste na svete. A ja som poprosila svojich rodičov, aby mi vytiahli notebook, pretože mi sa chcelo písať. Nič nebolo krajšie, zábavnejšie ako písanie. Tieto pocity slobody a radosti a naplnenia mi zostávajú doteraz úplne rovnaké ako v tie prvé dni. Ako hovorím, zamilovala som sa, ale neznamená to, že do ťuchania na klávesnici alebo v mojom prípade do pozerania
neprídia sa na klávesnicu, ale do života a do nášho sveta. Pretože odkedy píšem, nech sa mi deje čokoľvek, či už sa pozerám do stropu, keď čakám na asistenciu, po veľmi dramatickú, nebezpečnú zdravotnú komplikáciu, dokážem na to nájsť krásne slova, alebo sa nad tým zamyslieť v hlbšej rovine a nájsť na to riešenie. Prípadne, ak mám veľmi hypisáckú náladu, dokážem v tom nájsť aj hlbší význam. A niekedy je tým riešením prosto vyrovnať sa s tým, dostať zo seba tie emócie, ktoré dám svojim postavám chúďatá. Nie, to bola už, ja sa veľmi teším, keď si dám svoje postavy. A keď tým postavám dám tie svoje problémy a zlé emócie a zlé návyky, tak tým, že ich vediem k tomu dobrému koncu alebo k tomu, aby oni vyriešili svoj príbeh, tak ja sa vlastne učím byť hrdinkou. Keď 8 hodín denne píšem za akéhosi hrdinu človeka, o ktorom dopredu viem, že dokáže vyriešiť svoj život, tak aj ja si do podvedomia dostávam tie myšlienkové pochody, ktoré sú presne k tomu istému potrebné. A keď vidím, že tie postavy, za ktoré píšem, v tom ich svete majú zmysel, že ich existencia je na niečo potrebná, tak potom aj ja sa učím premýšľať ako ten človek, ktorého existencia má pointu. A presne takto u mňa aj fungovalo. Vďaka tomu, že som sa naučila písať tieto fiktívne príbehy, tak som napríklad začala byť schopná robiť aktivizmus, brániť nielen seba, ale aj mnohých ďalších ľudí, ktorí sú podobní mne a ukázať im to dobre na ich životoch a teda ukázať aj sebe to dobre na svojom živote. Zároveň ako si tá láska k písaniu som mala pocit, že ma tak trochu udržala pri živote, pretože kedykoľvek som zažívala nejakú kritickú situáciu, že som naozaj bola na smrteľnej posteli, tak jediné, na čo som absolútne v delíriu myslela, bolo, že ja nemôžem zomrieť, ja musím vydať svoju knihu a ja musím dokončiť svoje príbehy a dostať ich do sveta. Čo chápem, že nefunguje tak, že Petra si pomyslela, že nemôže zomrieť, tak nezomrela, ale bola to pre mňa taká hnacia sila, že dobre, ideme volať lekárov, ideme riešiť ťažké, bolestivé, psychické náročné operácie, pretože proste chcem pokračovať. A úplne zhodou náhod som mala šťastie aj na to, že v rovnakých kruhoch som našla presne tú komunitu, ktorú som potrebovala a o ktorej som celý život snívala. Spisovatelia sú totiž ľudia, ktorí sú zvyknutí na elfov a kyborgov a všelijaké monštrá, ktoré sa ukážu byť nejakým spôsobom hrdinské, prípadne dobré. A našla som tu teda komunitu ľudí, ktorým vôbec nepripadalo divné, že im tam príde ležiaci človek prevrtaný hadičkami, ktorý má technológiu za plúca a technológiu za ruky, že rozprávam zvláštne a premýšľam zvláštne. Im to príde akože normálne, však. Keď si nie nejaký úplne, že chápadlový tvor, ktorý má 1,5 očí, ale je to tak akože úplne je to v pohode, nie? Spisovatelia, hoci aj tí začínajúci ma teda z drvivej väčšine nikdy nesúdili za to, ako vyzerám, ako mám diagnózu, aká som sa narodila. Namiesto toho ich buď fascinuje, ako žijem, alebo sa prosto len spájame na základe toho, čo milujeme. A to je teda písanie. A tak som vďaka písaniu našla naozaj všetko, čo som si prijala ešte ako dieťa a tínedžerka. A hlavne, čo som nikdy nevedela, respektíve ľudia okolo mňa nikdy nevedeli, že môžem dosiahnuť činnosť, ktorú milujem, ktorá ma naplňa a ktorá niečo zmysluplné dáva ľuďom, priateľov, ktorí ma akceptujú a rešpektujú a ja naopak rešpektujem a akceptujem ich neustávajúcu silu pokračovať, brániť sa systémom a meniť ho k lepšiemu. A hlavne teda žiť šťastne. A chcem ale podotknúť, že to neznamená, že teraz otvorila som si Word, napíšem si tam pár slov a všetko je dobré a žiadne psychické problémy už nikdy nebudú existovať.
to akože až takto jednoducho zase nefunguje. Stále sa mi stáva, že mám obdobia a teda hlavne teraz po voľbách, kedy často hovorím svojej osobnej asistentke, že vyhoď ma z okna. A zároveň by som sa teda chcela ohradiť proti tomu, že na základe toho, že nezverejňujem na Instagram či Facebook svoje uplakané fotky alebo nešťastné fotky, si ľudia myslia, že som stále len pozitívna a 24/7 šťastná. A rozhodne nie som neustále bez prestávky, len silná. Mala som len to veľké šťastie, že mám ochrnuté končatiny. A teda som dostala dosť šanci na to, aby som našla zmysel svojho života a dôkaz, že ableisti nemali pravdu. Upozorňujem teda, že väčšina ľudí naozaj nemá to šťastie, že by mala ochrnuté končatiny a teda ableizmus naozaj zabíja. A to predovšetkým ako šíria ľudia, ktorí majú nejaký typ moci nad druhými. Takže nebuď ableista, poďme vytvoriť také systémy, v ktorých ľudia budú mať dosť šanci na to, aby našli svoje šťastie. A občas také systémy už naozaj aj existujú. Takže ak vieš o činnostiach alebo dobrých komunitách, ktoré by mohli byť rovnako priaznivé ako pre mňa písanie, skúsi napísať do komentárov, možno sa v tom niekto nájde a niekomu pomôžeš. Ak ťa zaujíma viac o mojom živote, daj mi na rozdiel od zdravotníkov odber, podporiť ma môžeš na Patreone, kúpom niečo na Handokúpe, kam už čoskoro plánujem pridať nové trička a ďalšími spôsobmi v popise videa alebo na mojom webe petrailer.sk. Maj sa fantasticky.